Dámy a páni, som veľmi rád, že môžeme pokračovať v ďalšej diskusii s názvom Oheň, ktorý nehreje, nie spaluje. Pomáhať druhým je krásne, ale zároveň náročné. Vyžaduje si to veľa empatie, nasadenia a trpezlivosti. A práve preto sa v pomáhajúcich organizáciách a profesiách čoraz častejšie hovorí o vyhorení. Dnes sa pozrieme na to, ako si udržať vnútorný oheň, ktorý hreje, ale nespáli. Ako sa starať o duševné zdravie, ako sa nenechať pohltiť pomocou druhým a ako možno nastaviť aj prostredie organizácií tak, aby nevyčerpalo, ale podporovalo. Som veľmi rád, že môžem medzi nami privítať dvoch odborníkov, ktorí sa tejto téme venujú, takže mi dovolte predstaviť a pozvať na pódium pána doktora Vladimíra Čemu. A druhým hosťom je pán profesor Milan Šavel. Vítajte, páni. Pán Vladimír Čema je psychológ, vysokoškolský pedagóg a krízový intervent, ktorý pôsobí na Prešovskej univerzite. Okrem výučby sa venuje aj praktickej pomoci v krízových situáciách, spolupracuje so štátnymi i vládnymi organizáciami. Druhým hosťom je pán profesor Šavel, vysokoškolský pedagóg, supervízor a odborník na sociálnu prácu, ktorý sa už viac ako 20 ročia venuje príprave sociálnych poradcov, supervízorov a profesionálov v pomáhajúcich profesiách. Je autorom a spoluautorom viacerých odborných publikácií a monografií o sociálnom poradenstve a prevencii vyhorenia. Téma vyhorenia sa často spája s preťažením, stratou motivácie alebo zmyslu. Práve preto by som sa vás, pán Čema, ak dovolíte, že začnem s vami, opýtal, aké sú práve prvé také signály, kedy mi už dáva najavo ten môj vnútorný oheň, že pomaly vyhasína, že už tak nepleje, ten oheň netleje tak, ako už predtým. Prajem pekné poludne všetkým a ďakujem za privítanie, aj za slovo, aj za pozvanie, že ste ma tu pozvali. Ja som veľmi rád, že tu môžem byť. Aké sú prvé signály, kedy by som to ja mal ako bavíme sa asi o pomáhajúcej profesii, ak by som to mal ja nejakým spôsobom zaregistrovať. To, že ma to pomaličky začína ako keby otravovať, poviem takým jazykom, nie veľmi teoretickým, alebo potom môžeme sa baviť aj na takej hlbšej teoretickej rovine, pretože posledné výskumy ukazujú asi trošku viacej svetla ako nejaké publikácie, z ktorých som sa ešte ja osobne učil, keď som bol na univerzite a študoval psychológiu. Čiže prvý signál je taký, že môžu byť fyziologické aj psychologické a tie psychické signály sú také, že už ma to otravuje a nemám chuť to už ďalej robiť. Veľmi významným takým prvým signálom je, že či ja som naozaj dosť dobrý, to znamená, že prvý signál je taký, že začíname strácať ako keby, že seba dôveru v tom celom a seba hodnotu. To je taký základný. Potom samozrejme sú aj ďalšie, takže fyziologické, že častokrát unavení, veľmi unavení. Súčasný trend v podstate, ktorý momentálne je, že ľudia, ktorí sú postihnutí týmto syndromom vyhorenia, alebo ešte len začínajú byť, alebo majú nejaké prvé príznaky toho syndromu, tak si častokrát berú dovolenku kvôli tomu, aby spali, aby to dospali. Čiže to je taký prvý signál naozaj. Fyzická únava je jedna z vecí. Tu sme sa už bavili dnes o tom, že aký dôležitý je spánok a ten človek je naozaj veľmi, veľmi unavený, nevládze ráno vstať, aj napriek tomu, že ten vek je ešte OK, že deň predtým neprepil v krčme s kamarátmi, aj napriek tomu sa mu ráno ťažko vstáva. Je podráždený, má zlé ako keby vzťahy, či už v rodine, so svojimi najbližšími, alebo s kolegami. Čiže je to taký súbor viacerých znakov. Nemôžeme povedať, že teraz áno, ja si myslím, že nie som dosť dobrý, že si vypichneme jeden znak,
že mám nízku seba dôveru v rámci tejto mojej práce, tak asi už som vyhoretý. Je to súbor viacerých premenných, ktoré keď sa spoja, a už je ich viac, tak treba rozmýšľať nad tým, či naozaj nemám sa uberať ako keby že iným smerom v rámci práce so sebou, v rámci rozmýšľania o tom, na čo tu ja vlastne som, čo je zmysel a či to je zmysel, tá moja práca, či to je zmysel môjho života, alebo je to naozaj iba zamestnanie, či to je moje poslanie, alebo je to práca. Sú také tenké hranice medzi tým, najmä tí ľudia, ktorí majú pocit, že je to ich poslanie, že je to zmysel ich života, tí sú najnáchylnejší vyhorieť. Práve tí, ktorí sú najlepší, najpedantnejší, najviac zainteresovaní a majú taký, že, a teraz sa ospravedlňujem, neviem, ako to vy teraz preložíte, majú taký, že chtíč, také chcenie pracovať a, ako by som povedal, že zachrániť všetkých a každého, tak práve tí najlepší, najochotnejší, práve tí sú najviac ohrození. Ak ešte môžem nadviazať práve na to, že ak dovolím si povedať, že ľudia, ktorí pracujú v pomáhajúcich organizáciách alebo aj keď to tam paušálne v neziskových organizáciách, tak tú prácu, nechcem povedať, že vykonajú práve preto, že sú presvedčení, ale práve preto, lebo veria, že robia dobre a práve chcú pomáhať. Len čo robíš v takom prípade, keď ten prejav toho vyhorenia je práve to, že stratili zmysel tej práce, že nemajú to ešte horšie ako iní ľudia v inom zamestnaní, keď práve stratili ten oheň, prečo pomáhajú? Ten oheň sa väčšinou stráca pri pomáhajúcich profesiách, najmä keď pracujem napríklad s mladými záchranármi, ktorí sú plní entuziazmu, pripravení zachrániť každého a že nikto nemôže zomrieť, keď ja mám službu na záchranke, tak práve tým hovorím, že nie je možné zachrániť každého. Aj my, keď pracujeme, nie je možné pomôcť úplne všetkým. Nie je možné úplne zachrániť všetkých. Dôležité je si uvedomiť, či sme urobili preto 100%, aby sme sa pokúsili zachrániť toho človeka. Či sme urobili 100% preto, aby sme sa mu pokúsili pomôcť. No nepodarí sa to niekedy, OK. Niekedy naozaj ten človek zomrie, keď sme niekde na výjazde a ideme niekoho zachraňovať. Možno naozaj tomu človeku nepomôžeme a vo finále jednoducho sa bude trápiť ďalej, prípadne spácha to suicidium, či to bolo jeho osobné rozhodnutie. Ale keď my si v rámci intervízie, a o tom ešte by som sa chcel baviť, to je taká veľká ako keby preventíva pred vyhorením, keď my si po tom celom, čo sme niečo urobili, si zhodnotíme, čo som urobil, ako sa cítim, a keď som ja, ako pomáhajúci, ako človek v pomáhajúcej profesii, či už je to záchranár, psychológ, alebo hoci kto pomáha, ak ja som urobil 100% preto, aby som sa mu pokúsil pomôcť, aj keď sa to nepodarilo, ja som svoju prácu urobil na 100% a môžem byť na seba naozaj hrdý. Treba si uvedomiť, nemôžeme pomôcť úplne všetkým a nemôžeme zachrániť úplne každého. Ďakujem. Pán profesor, keď sme sa bavili o nejakých tých súboroch premenných, viem, aj pani doktorka to už vo svojej prezentácii spomínala, ale môžeme ísť ešte viac do hĺbky k tým prejavom vyhorenia? Ja by som to možno tiež dal do takej roviny. Ináč veľmi pekne ďakujem za pozvanie, zabudol som to povedať, patrí sa. Za pozvanie som rád, aj tie vstupy, ktoré boli v tých dopoludnejších hodinách, pre mňa boli veľmi významné. Fakt veľmi pekne ďakujem, teším sa, že sa stretávame. Ja sa venujem sociálnej práci, sociálnym pracovníkom, a v rámci supervízie teda intenzívne, aj keď pracujem v akademickom prostredí, ale toto sú témy, teda, ktoré vnímam či v diskusiách so študentami, alebo potom v tej praktickej rovine cez supervíziu.
Je pravda a to sa, tie prejavy, keby som to premietol teda do tej roviny konkrétnej práce s klientom, s ľuďmi, ktorí sú odkazaní na pomoc profesionála, tak často to býva taký posun do administratívnych úkonov. Tie začínajú byť dôležitejšie pre tých profesionálov, ako proste také vtiahnutie sa do problému toho klienta, možná úroveň empatie. Čiže také tie technické stránky sa začínajú byť dôležitejšie ako tá práca s klientom. Čiže to je možno v tých prejavoch pri práci s klientom. A potom sú to konflikty so svojimi spolupracovníkmi, konflikty s nadriadeným, nezáujem, možná časté tiež tie penky, nielen z toho dôvodu, že je prítomný ten syndrom vyhorenia, ale aj z toho dôvodu, že chce mať proste pokoj. No, neriešim tú situáciu, ale proste chcem sa odpútať, alebo neskoré príchody do zamestnania napríklad, že taký nezáujem proste o to, čo sa deje proste v tom prostredí výkonu tých činností u tých pomáhajúcich profesionálov. Čiže ja by som možná zdôraznil to, že keď hovoríme o tých prejavoch, že možno budeme hovoriť potom, že ako aj sa chrániť, tak nebudem predbiehať, ale chcem proste, aj to tu zaznelo dnes tak okrajo, že aká veľká sila je toho samotného kolektívu. A keď kolega hovoril o intervízii, ja ju vnímam v takých dvoch rovinách. Jednak je to pohľad na svoju vlastnú prácu, čo je veľmi dôležité v rámci toho preventívneho prvku syndromu vyhorenia. Potom vnímam intervíziu, aj tam aj s kolegom Gaburom sme diskutovali, že je dôležitý ten tím a zdieľanie v tom tíme proste. Takže to som len chcel na to upozorniť, že tá myšlienka je veľmi zaujímavá, dôležitá, že asi keď človek je bezmocný, tak tí najbližší sú dôležití v tom pracovnom kolektíve. Asi toľko. Ďakujem. Tak ja teda nadviažem na tú otázku, alebo teda tú tému, ktorú ste chceli aj vypovedať, lebo pán Čema spomínal o príklade záchranárov, kedy treba dospieť aj do tej fázy, že povedať si, že áno, urobil som pre tú záchranu života všetko. Tak ako sa mám starať o to svoje duševné zdravie, aby som bol natoľko schopný sa dostať do tejto fázy, ktorú ste vyspomínali? Také základné pravidlo je, že keď nám je ťažko, tak by sme v prvom rade nemali byť sami. To je také, že prvá pomoc. Nebuď sám. A nemusíš ani, že nikomu nič hovoriť z tej prvej. Stačí, že nebudeš sám a budeš s niekým, budeš pri niekom, hoci aj ticho. To môžem povedať aj všetkým vám, ak náhodou, že niekomu je ťažko, stačí, že budete pri ňom a budete ticho. Nie ste pred tabuľou, nie ste na základnej škole, že musíte rýchlo zo seba vysúkať nejaké riešenia a rýchlo tomu človeku pomôcť. No naozaj mu stačí, že ste niekedy iba pri ňom. Prípadne stačí jedna otázka, ako by som ti mohol pomôcť. On ti povie, alebo on vám povie, že stačí, že budeš pri mne a budeš ticho. Tak buďte ticho, keď to človek potrebuje. Hej, že sa skúsme pýtať, že čo ten človek potrebuje. Na to sa v dnešnej dobe zabúda. Že čo by si teraz potreboval, aby ti bolo lepšie. Nesúkajme hneď z rukáva rady, ktoré my si myslíme, že fungujú. Možno, že vám fungujú, možno fungujú kamarátke. Tomu človeku nemusia. Čiže stačí sa opýtať, že čo by ti teraz pomohlo. Ten človek už asi aj bude vedieť. Keď sa vrátim k tomu, že ako pracovať prakticky pre ľudí, ktorí sú tu a sú v pomáhajúcich profesiách, je veľmi nebezpečné v rámci, keď sa bavíme v kontexte syndromu vyhorenia, keď pracovník v pomáhajúcej profesii pracuje sám. A pracuje sám so sebou, ako keby. Aj napriek tomu, samozrejme, že keď sme s klientom, tak aj my psychológovia sme s tým klientom sami. Že to nie je nejaký tím 4 ľudia, ktorí pozerajú na toho človeka a pracujú s ním, že stále sme, to sú že 2 ľudia. Aby som dovysvetlil, že aby nepracoval sám. Po každej jednej takejto, ideálne je, že na konci každého dňa
Ja som na to bol ináč, že strašne mi to žralo nervy a čas, lebo už som chcel ísť domov rýchlo. Až potom som zistil, že to má neuveriteľný význam. Že si sadneme, všetci, ktorí sme v ten deň niečo robili, fyzicky, alebo aj online sa spojíme, je to veľmi dôležité, a každý jeden z nás, alebo každý jeden z vás, aj vy to robte, povie, že ako sa cítiš. Prosím, nehovorte si sociálne žiaduce odpovede, že fajn, alebo že OK. Povedzte naozaj, že ako sa cítite. Už sme dnes rozoberali, že aby si každý jeden zapamätal, to odtiaľ to dnes odíde, že je OK nebyť OK. Hej. Už keď musíme byť dokonalí a mať pekné auto, zdravú rodinu, múdre deti a tak ďalej, lebo ten tlak spoločnosti je obrovský na výkon, tak aspoň sa netvárme, že sme OK, keď nie sme OK. Aspoň nefejkujme vlastné emócie. Už to povedzme, špeciálne pred kolegami. Čiže ako sa máš? Prvá vec. Druhá vec je, že čo si robil? A tretia vec je, že čo by si urobil inak? Toto keď povie každý jeden človek a rozdebatuje sa to potom neskôr, tak ako keby, že naozaj to funguje, aj keď to znie veľmi primitívne a jednoducho, naozaj to funguje tak, že začnete nechávať tie svoje pracovné veci a tie myšlienky a tie zážitky, ktoré ste zažili počas pracovného dňa ako pomáhajúci pracovník, tam na tom mieste a neberiete ich domov. Neberiete ich domov, pretože už sa to ako keby, že zodpovedá. Minimálne to poviete, vyjde to z vás. Už nemáte taký tlak doma, že tak asi toto ti nepoviem, lebo nechcem ťa zaťažovať a tak ďalej. A sa tlačíme to v sebe a dusíme to v sebe a je to taká ťaž, ktorú nevieme vypovedať. Je to dôležité robiť naozaj na konci každého pracovného dňa, ako sa cítiš, čo si robil a čo by si urobil inak. A tam, aj keď sa niečo nepodarí, naozaj môžeme zistiť, že si urobil 100%, ty si svoju robotu urobil dobre, jednoducho sa to nepodarilo. Hej? Aj tá podpora od tých ostatných kolegov. Toto je veľmi dôležité. Nenosiť to domov. Toto je jeden zo spôsobov, ako to nenosiť domov a ako o tom na konci dňa sa porozprávať a potom ja naozaj som mal v praxi to tak, že ja som prišiel domov, ja som si nevedel spomenúť, že čo som vlastne robil. Som ma opýtala manželka, že aký ste mal dnes prípady a ja, že ale naozaj, že som rozmýšľal a musel som dlho rozmýšľať, že čo som vlastne aké mal a mal som aj ťažké veci. Nechal som to tam. Hotovo. To je jedna z dôležitých vecí, kde sa my môžeme dozvedieť o sebe, že sme platní, že nie sme, že sme naozaj urobili dosť. Že nás tí kolegovia ocenia. Lebo to seba ocenenie my si asi ťažko dáme. Asi ťažko objektívne zhodnotíme, či sme sa zachovali správne alebo nie. Pán profesor, pán Šima spomína, že si niektoré veci máme nechať teda v tej práci, že z doma je to iné, ale dá sa naozaj chrániť, predísť tomu vyhoreniu, lebo tie príčiny jednoducho vznikajú a jednoducho človek pred nimi neutečie len tak. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako sa chrániť. Ešte také zaujímavé zloženie, že pán kolega je psychológ. Ja som teda liečebný pedagóg, robil som v poradenskej praxi a potom nejaké to obdobie, čo je také zaujímavé, som bol aj na ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny, ale to bolo v tých 90. rokoch. Takže človek naberal tie skúsenosti, keď ste tu viacerí, možno aj sociálni pracovníci, tak pre mňa bol obrovský problém, keď som bol na tom ministerstve, že sociálnu prácu mohol robiť kdokoľvek. Proste boli to, poviem otvorené, na východnom Slovensku aj z veterinárnej medicíny, v Nitrianskom kraji aj poľnohospodárski inžinieri, aj elektrotechnici a tak ďalej. No a otázka teda toho, že ako ja vnímam vlastne, že ako predchádzať, alebo ako sa nejakým spôsobom brániť, že často sa dostavujú tí pomáhajúci profesionáli, a to najmä sociálni pracovníci,
do takých kolízií z toho dôvodu, že nefunguje dobre ten systém, že nefunguje dobre tá organizácia, že nie sú nastavené dobre finančné zdroje, možno nie je dostatočná podpora neziskových organizácií a tak ďalej. Čiže ako predchádzať tomu syndromu vyhorenia by možno bola aj taká legitímna otázka, že ako vytvoriť proste to prostredie pre takú bezpečnú sociálnu prácu alebo prácu aj tých pomáhajúcich profesionálov. Otázka napríklad prípravy na tie pracovné pozície, neviem, ako funguje systém napríklad vzdelávania pre profesionálov, ktorí idú robiť do organizácií, ktoré proste koordinuje Slovenská katolícka charita. Čiže príprava na vzdelávanie, príprava teda na výkon tej profesie je veľmi dôležitá, že prichádzam do prostredia, som absolvent alebo mám nejakú skúsenosť, ale predsa len môže byť nové zloženie tej cieľovej skupiny. A práve keď sa robili napríklad výskumy príčin syndromu vyhorenia, tak neboli to tí, ktorí robia 10-20 rokov najmä. Výskum, to bolo u sociálnych pracovníkov, ale tí, ktorí začínajú do 5 rokov, najväčší výskum syndromu vyhorenia, to mali aj kolegovia v Nemecku, ne v Sovietskom zväze, ani v Amerike, ale teda v Nemecku, no jak sa kedysi hovorilo. No, tak toto je možná, že ako predchádzať, že potom otázka, čo často býva takou kolíziou, že možno vytvoriť to pracovné prostredie, že v akom pracuje ten sociálny pracovník. Otázka, keby sme hovorili možno všeobecne v rámci sociálnej práce, činnosti sociálnej práce, že kto je ten manažer vlastne toho subjektu, kto ho tam delegoval, akým spôsobom sa on ukotvil v tej svojej manažerskej pozícii. Že často práve v tej štátnej správe, ale aj v zariadeniach sociálnych služieb, kde sú zriaďovatelia proste vyššie územné celky alebo mesta, sú proste tie pozície vyarendované pre niekoho, kto v tej praxi nikdy ani nefungoval. Takže ako budete sa stretávať teraz, aj keď sa to nahráva, ale si myslím, že to je legitímne, lebo taká je realita, že napríklad inšpekcia v sociálnych veciach a tí, ktorí majú tú inšpekciu vykonávať, sú ľudia, ktorí nemali prax v sociálnych službách. Čiže aj vás budú možno kontrolovať, niektorí áno, niektorí nie. Ale majú proste posudzovať vašu prácu, no budú sa držať len tých administratívnych nejakých činností a tak ďalej. Čiže chcel som povedať tým aj to, že ako predchádzať tomu syndromu vyhorenia, že vytvárať aj takéto platformy na to, aby ľudia mohli slobodne fungovať. Nehovorím o platových pomeroch a tak ďalej v sociálnych službách a v tých vašich profesiách, v ktorých pracujete. Čiže ja len na okraj toľko, že kolega, tá orientácia je práve k tomu prežívaniu alebo ako vnútorne chrániť seba a ja možno, že tie podmienky takého externého prostredia, týchto prvkov, že toto mňa tak nejak viacej, chcem povedať, aj dráždi, aj znepokojuje. My sme robili teraz ešte jeden výskum aj s kolegom z katedry o moci a bezmocnosti sociálnych pracovníkov. Ono sa to môže vzťahovať aj na práve pomáhajúcich profesionálov a skutočne také 3 úrovne a potom si vypýtam aj mailové adresy účastníkov. To bude elektronická monografia, môžete si pozrieť, ako úplne robili sme tam kvalitatívny výskum. Sú tam veľmi zaujímavé výpovede profesionálov a taký paradox, ktorý vzýšiel, že sociálny pracovník je bezmocný a má pracovať s bezmocnosťou klientov. Čiže má tá bezmocnosť vlastne v ňom samom ako v podstate potom efektívne fungovať. Čiže chcem povedať, že aj tá bezmocnosť vlastne, keď hovoríme o príčinách syndromu vyhorenia, že je to celý komplex rôznych nejakých
indikátorov toho, kedy vzniká vlastne ten syndrom vyhorenia. No, čiže ja na okraj len asi takto pár vied ešte k tomu. Ďakujem. Pán Čema, tak bavili sme sa o nejakých systémových príčinách, že kedy to v tej organizácii dochádza, alebo prečo dochádza k tomu vyhoreniu. Jednoducho to tak, niektoré veci sú nastavené, ale ja ako manažér alebo riaditeľ, aké by som mohol mať teda reálne očakávania od výkonu toho zamestnanca, aby nevyhorel, ale odviedol aj samozrejme kvalitnú a dobrú robotu. Vy môžete mať očakávania, aké chcete. A či ten zamestnanec vyhorí alebo nevyhorí, asi nie je o tom, že na ňo strašne veľa naložíme. Že proste jednoducho človek, keď niečo nevie stíhať alebo nestíha, alebo nevie to zvládnuť, tak jednoducho už v dnešnej dobe nastupujúca generácia, ktorá už je v pracovnom procese, vám rovno povie, že tu pracovať nebudem, pretože to je na mňa veľmi veľa. Čiže už majú ako keby takú, ja to hovorím nejakým klientom, ktorí sú v takejto pozícii z inej generácie ako Z-kovej, kde ešte stále veria, že na tvoju pozíciu čaká 11 ďalších uchádzačov. A nie je to opačne, lebo v dnešnej dobe je, že nie, na mňa čaká 11 ďalších zamestnávateľov. Hej. Že to je rozdiel medzi tou Z-kovou súčasnou generáciou, ktorá nastupuje do pracovného procesu a tou minulou. Tak hovorím, že skús byť viacej lojálny k sebe a menej lojálny k tej firme, v ktorej pracuješ. Otoč to, lebo zatiaľ to je naopak si viacej lojálny k tej firme alebo k tej spoločnosti ako k sebe a k svojej rodine. Čiže to je taká prvá vec, ale nie o tom som chcel. Chcel som povedať to, že pokiaľ vy budete dávať dostatočný feedback tomu zamestnancovi, ale aj pozitívny, tak je to OK. Je tam aj McClelland hovoril, že existujú také, teraz pôjdem trošku do teórie, ale nebudem vás veľmi dlho trápiť. A hovoril, že existujú také implicitné motívy a sú také 3 základné, že každý z nás má ako keby tie 3. Jeden je motív moci, druhý je motív výkonu a tretí je motív afiliácie. A práve ľudia, ktorí majú najintenzívnejší, každý z vás má najintenzívnejší jeden z nich. Hej? Ak máte najintenzívnejší implicitný motív moci, to znamená, že najviac budete motivovaní v situáciách, kedy máte možnosť mať v rukách moc a máte možnosť riadiť a tak ďalej. Keď máte takého nejakého zamestnanca a identifikujete, že jeho najintenzívnejší implicitný motív je motív moci, tak mu dajte nejakú bezvýznamnú funkciu a on vám bude veľmi dobre a pilne pracovať. A potom je ďalší, že je ten implicitný motív afiliácie a to je, že chcem byť s každým kamarát, chcem, aby ma každý mal rád a s každým chcem vychádzať dobre. Tento človek bude sa naozaj cítiť v práci dobre vtedy, keď budú dobré vzťahy. Je mu jedno, že má malý plat. Je mu jedno, že ostatní nevedia, že je najlepší. Stačí, že sú dobré vzťahy. Potom je človek ešte ďalší typ, a že má najintenzívnejší implicitný motív výkonu a ten naozaj potrebuje vidieť, a teda, aby ostatní vedeli, že aký on dosiahol výkon, že on je najlepší. A títo ľudia naozaj potrebujú pravidelný feedback. Áno, si dobrý. Veľmi dobre. Urobte nástenku zamestnanec týždňa, zamestnanec mesiaca. Hovorím to aj trénerom, keď robím s trénermi pri malých deťoch na futbale. Urobte si, chlapci, to, že dajte stále hráč dňa, hráč týždňa. Hej. Tam naozaj, že namotivujete tie deti, ktorí majú vysoký implicitný motív výkonu. A práve títo ľudia sú najnáchylnejší na burnout v rámci práce, pretože sa snažia robiť veľa a nemajú dostatočný feedback o tom, či to naozaj stojí za to, či je dobrý alebo nie je dobrý. To je to, čo som hovoril na začiatku, že je to naozaj aj o sebahodnote a sebavedomí a
to padá, keď nedostávame pozitívny feedback. Potrebuje naozaj on cítiť, že je hodnotí. Potrebuje jasné pravidlá a feedback. Áno, toto si urobil dobre, za to ťa chválim. To znamená, že takýto človek vám vie urobiť naozaj aj veľmi veľa práce, práve ten výkonovo orientovaný, keď dostáva pravidelný feedback, ale aj pozitívny. To je celé. Ešte ak môžem doplňujúcu otázku, bude to otázka aj zo slajda. Ak by sme ešte tomu mohli tak trošku spätne nadviazať, že aký je podľa vás ten najčastejší dôvod zásadnej chyby v nastavení pomáhajúceho, môžem ešte raz? Aký je podľa vás najčastejší dôvod zásadnej chyby v nastavení pomáhajúceho, ktorý vedie k vyhoreniu? Takže... Najčastejší dôvod? Je tu, že chyby, ale aký je najčastejší, tak. A najčastejší syndrom vyhorenia, nerozumiem otázke. Skúsim pretransformovať. A najčastejšia príčina. Najčastejšia príčina je naozaj pri pomáhajúcich profesiách, je to, že sa naozaj snažím zachrániť všetkých, že snažím sa byť čo najlepší, urobiť veci čo najdokonalejšie a ten život nie je úplne dokonalý a nedostávam feedback. To, čo som hovoril, že či to robím dobre alebo zle. Ďalšia vec je, že čím väčší workoholik, čím väčší perfekcionista, tým je náchylnejší, ako keby na to vyhorenie. Snažiť sa to mať celé všetko dokonale. Kto z vás vyhorel, aj keď sa to tak možno nevolá, v rámci partnerského vzťahu? To sa ináč volá. Už necítim motylíky v bruchu, už asi ho neľúbim tak, ako som ho ľúbila a tak ďalej a tak ďalej. Pretože ste boli príliš perfekcionistickí v rámci vášho vzťahu partnerského a chceli ste to mať úplne dokonale, aby som každý deň spala na lúpeniach ružiach a nie zbierala ponožky, hej, spod postele. Čiže ako náhle sme príliš perfekcionistickí v rámci čohokoľvek, môže sa stať, že potom nakoniec, že vyhoríme, že to nejde tak, ako sme si predstavovali, že nepodávame, opäť sa vraciam k výkonu, taký výkon to nemá aj v práci, teraz sa naspäť vrátim k práci, že asi taký výkon nepodávam, ako by som mal podávať a nezachránil som, tomu som nepomohol, ten neviem čo. Čiže nebuďme až takí na seba prísni, toto je práca. Ako náhle to začneme brať ako prácu, ako profesionálnu prácu. Možno, že to, aj keď sa to ťažko počúva, lebo je to také romantické, neberte to ako životné poslanie, ako niečo, čo je zmyslom vášho života. To sú prvé kroky k tomu, aby ste vyhoreli. Berte samých seba ako profesionála, ktorý robí svoju prácu veľmi dobre, profesionálne, pretože veľmi ľahko to môžete podľahnúť. Dnes sme sa tu tak mimo už bavili. Keď idete niekomu pomáhať a nespadnite s ním do jamy. Idete niekomu pomáhať a ten človek je v jame, hlbokej jame a je v strašných úzkostiach, v zlej situácii, pretože sa z tej jamy nevie dostať. Plače, kričí, je agresívny. Každý to môže mať inak. Keď vám povie svoj príbeh, tragický príbeh, veľmi tragický príbeh a vás to zasiahne, moja mama to častokrát tak mala od detstva, môjho detstva, že keď išla na nejaký výjazd so záchrankou a niečo sa stalo aj fatálne nejakému dieťaťu, ktoré bolo zhodou okolností v mojom veku, tak to prežívala veľmi ťažko, pretože sa jej niekedy podarilo, niekedy nie, že sa do toho tak vcítila príbehu, že spadla do tej jamy. Tak nespadnite vy do tej jamy. Vy buďte nad tou jamou a využite všetky prostriedky, ktoré máte k dispozícii, aby ste tomu človeku pomohli výjsť von. Ako náhle spadnete do tej jamy, budete sa trápiť a fňukať, plakať a byť agresívny obidvaja. A už mu nepomôžete. Čiže dajte si pozor na to, aby jednoducho naozaj, je to krásne a romantické, keď si povieme, že to nie je povolanie, to je moja životná misia a že to je niečo, ale buďme naozaj profesionáli, pretože takýmto prístupom
a že je to niečo neuveriteľné, naozaj môžete sa dostať veľmi ľahko k vyhoreniu. Je to práca a vy ste profesionáli a robíte to profesionálne. A naozaj myslíte na to, že to nie je poslanie ani nejaká misia životná. Lebo ako náhle tomu takto budete nad tým rozmýšľať, tak veľmi ľahko sklznete do toho, že každému teraz musím pomôcť, lebo to je moja životná misia pomáhať. Nie. Uvedomte si, že nemôžete každého zachrániť a nemôžete každému pomôcť, ale môžete urobiť 100% preto, aby ste sa o to pokúsili. A toto z vás robí profesionálov. Ja som možno len chcel na margo tých príčin, že ono ťažko sa hovorí, že toto je ten najdôležitejší spúšťač, že chcem pomáhať a chcem zachrániť niekoho, že tam môže byť viacej tých aspektov vzniku syndromu vyhorenia, že to môže byť práve tie, ktoré som možno aj spomínal, ten kolektív, ten nadriadený, proste fungovanie tej organizácie a tak ďalej. Čiže niekedy ťažko hovoriť, že ktorá je tá príčina a súvisí to aj s tým, že teda na akú možná cieľovú skupinu sa koncentrujeme, s ktorou pracujeme, alebo či robíme štátna správa, samospráva, alebo nejaký verejný sektor, alebo neziskové organizácie. Čiže toto asi tak komplexnejšie, že niekedy tie príčiny vnímať z toho, že to ma napadlo, že ťažko sa dá povedať, že áno, len toto, že chcem pomáhať a chcem sa obetovať, že môže byť také širšie spektrum. No. Ďakujem za doplnenie. Môžete pokojne ešte zostať s mikrofónom, ak som si teraz uvedomil, že v podstate stále sa rozprávame o tom, že treba o tom hovoriť. Aj vy ste spomínali, že teda pri tom rozhovore, či už doma alebo s kolegami, len nie vždy je jednoduché o tom hovoriť, tak by som sa rád dopýtal, že ako teda prísť s tou pravdou von, že vyjadrite svoje pocity bez hanby a bez nejakého strachu z predsudkov? Ja teda mám skúsenosti so supervíziou a fakt je, že možno tá supervízia len taký krátky pohľad do toho vzniku tej supervízie v tej sociálnej oblasti, lebo psychológovia, aj keď oni mali metodické dni, alebo psychoterapeuti, neviem, v minulosti, ešte pred 30 rokmi, tak tá supervízia sa kreovala v tej sociálnej oblasti, v sociálnom sektore pred 25 rokmi, keď sme s nemeckými kolegami a s kolegom Gaburom vlastne tú supervíziu nejak dostali aj do toho prostredia, aj do legislatívy, viete určite o tom zákonu o sociálnych službách, o sociálno-právnej ochrane, ale chcem povedať, že tá supervízia práve má šancu otvárať to, čo si ľudia nosia so sebou. V tej individuálnej supervízii to býva oveľa častejšie, keď sa hovorí o prežívaní, o zlyhaní napríklad pri práci a tak ďalej, aj o tých príčinách vzniku syndromu vyhorenia, o vzťahoch na pracovisku, o vzťahu k nadriadenému alebo nadriadený k tomu profesionálovi, s ktorým sa pracuje v tej individuálnej supervízii. Tam je veľmi dôležité, aby v podstate je kľúčový aj ten supervízor, lebo v podstate vybudovať tú atmosféru dôvery, ako je veľmi dôležité. A práve si myslím, že supervízia dokáže odkryť práve to, ako komunikovať a podporovať aj v skupinovej supervízii, napríklad sa pekne nevždy, ale keď je ten kolektív súdržný, tak vytvára tiež taký rámec ochrany a podpory vlastne toho, kto proste je alebo má prejavy toho syndromu vyhorenia. Takže ja osobne si myslím, že toto je taká veľmi dobrá cesta, s ktorou ja mám osobne skúsenosť. Čo je tiež zaujímavé, keďže to akademické prostredie vyvoláva potrebu aj projektov a výskumov a tak ďalej. Robili sme jeden výskum v prostredí zariadení sociálnych služieb na Slovensku a práve taká jednoznačná odpoveď, vysoké percento, teda áno, skôr áno, bolo, že
pre nás je supervízia dôležitá ako prevencia syndromu vyhorenia. Takže pre nás toto bolo tiež veľmi také zaujímavé, že práve tento prvok tej supervízii, taký nápomocný k tej prevencii sa objavil práve ako prevencia syndromu vyhorenia. Takže to si myslím, že tak potvrdzuje to, že tá supervízia má význam a že práve tam je možné pracovať aj na týchto nejakých ohrozeniach syndromu vyhorenia. Môže sa stať z tej supervízie iba to, že sa to stane iba takou povinnou formalitou ako nejakou efektívnou súčasťou zamestnávateľa alebo tej organizácie? Áno, to sa stáva asi aj dosť často, keď tie spätné väzby sú niekedy či od vedúcich zamestnancov alebo od účastníkov supervízie. Mali sme tú supervíziu, ale bolo to zbytočné, len sme sa rozprávali, k ničomu to neviedlo. Ako teraz som taký kritický, lebo áno, je aj to pravda. Potom môže byť aj také tie spätné väzby, keď som mal, no áno, náš nadriadený hovorí, viete čo, máme to v zákone, tú supervíziu, tak v piatok o 3:00 budete mať povinne, musíte sa tam zúčastniť, lebo podľa zákona tá supervízia je teda povinná spravidla jedenkrát do roka, čiže to je tiež také ohrozenie. No a potom ako je náročné pracovať s tými supervidovanými, keď majú takúto negatívnu skúsenosť. Takže aj supervízia má svoje ohrozenia a je skutočne ešte možno veľmi dôležité pracovať aj na tom, aby tá supervízia sa dostala na takú úroveň, ktorá môže byť prínosom proste pre tých pomáhajúcich a pre účastníkov supervízie. Ďakujem. Pán Čema, pána Šavela som sa pýtal teda, alebo tá otázka smerovala to, že ako teda o tom hovoriť, ale teraz otázka na vás smeruje, že kedy o tom hovoriť, kedy vyhľadať tú pomoc, aby už nebolo naozaj neskoro, alebo kedy, čo znamená, že už je neskoro? Asi nikdy nie je neskoro. A kedy o tom začať hovoriť, je... Nechcem byť veľmi zdĺhavý a dávať taký príklad z úplne inej oblasti, ale skrátim to do kratšieho príbehu, veľmi krátkeho. Keď nám prvýkrát napadne, či by sme to niekomu nemali povedať. Ako náhle vám to napadne, tak to urobte. Tak to niekomu povedzte. Nerozmýšľajte nad tým, mám to povedať, nemám to povedať, budem vyzerať ako blázon a že každý má svoje problémy a teraz ja s takou hlúposťou budem tu niekoho zaťažovať a tak ďalej. Veď vy to z tej vašej práce poznáte. To sú klasické veci, ktoré do kolečka počúvame, že ja som to nechcela povedať, alebo ja som to nechcel povedať, aby ste si nemysleli o mne, že som blázon, alebo že ma takéto veci trápia. Ako náhle mi napadne, že by som to možno, že niekomu aj mal povedať, alebo že mi napadne, či to náhodou niekomu aj nepoviem, hneď to povedzte. Hneď to povedzte. Nebudete vyzerať ako blázon. Povedzte to. To je dôležité. Takže prvý moment, kedy by ste to mali niekomu povedať, keď vám napadne, či to niekomu máte povedať. Lebo ja mám taký pocit, že o tom vyhorení, už o tom probléme sa hovorí v podstate, keď už to prebieha, už v podstate v úvodzovkách, nechcem povedať, že neskoro, ale že sa o tom dalo hovoriť skôr. Že či to je nejaká taká kultúra, alebo ako to povedať, že aby sa tejto kultúre predchádzalo, tak mala smerovať tá otázka, ale myslím, že ste mi na to veľmi dobre zodpovedali, ale... Je to, ja do toho skočím, je to o kultúre a už som to tu dnes spomínal. Je to o tom všeobecnom spoločenskom tlaku byť dokonalý. Spoločenský tlak na nás všetkých je, aby sme boli dokonalí, pekní, múdri a tak ďalej, aby sme nemali žiadne problémy. Je to naozaj v poriadku, ak nie sme s niečím spokojní, je to naozaj v poriadku. Ak sa trápime pre niečo, sú to úplne normálne veci. Nenormálne by bolo, ak by sme boli všetci v pohode. Hej. A keď sa teda bavíme o tom, že je to teda spoločenský tlak, tak kedy sa dá povedať, že ten zamestnanec je odolný, že buď vydrží všetko, alebo si vie povedať, že dosť, toto stačilo? Nechcem povedať, že som sa na túto debatu pripravoval, pretože som sa nepripravoval,
Ale včera večer pred spaním som zobral jednu veľmi, veľmi starú učebnicu z roku 2001, z ktorej som sa ešte ja učil. A tam som našiel také veci, ktoré som ani nemal počkrtnuté ako študent. A povedal som si, že ako je možné, že som si to nevšimol. A aj profesor Csikszentmihalyi a v roku, myslím, že v 90. roku a svojím spôsobom aj Freudenberger, myslím, že v 79. naznačili, že do veľkej miery s tým súvisí aj miera adaptability toho človeka. To znamená, že do akej miery ja sa viem alebo neviem prispôsobiť novým podmienkam, novým situáciám. Potom som si, ani nemusel som veľmi teda spomínať, pretože momentálne venujem jednej štúdii, ktorá to je v rámci biznisu a veľmi úzko to súvisí, kedy sme zistili jednu z najvýznamnejších premenných úspechu v biznise, že to nebolo, či máme vzdelanie nejaké a tak ďalej, alebo že či vieme slušne vystupovať, alebo či máme nejaké slušné vystupovanie, či sme pekne oblečení, či sme múdri a tak. A samozrejme, že tie vedomosti niekde tam potrebné sú, ale poviem, že nie sú štatisticky významné. Najvýznamnejšie vyšiel pojem alebo konštrukt, ktorý som objavil opäť v tej knihe, aj neviem, prečo som ho vtedy nevidel, a to je miera adaptability. Naozaj, ľudia, ktorí majú dostatočne vysokú mieru adaptability, to má také rôzne faktory. Tá adaptabilita sa skladá z rôznych vecí, to znamená, že musí mať akože aj vysoké sebavedomie v rámci tej vízie do budúcna svojej. Musím byť ako keby, že zvedavý a mať takú zvedavosť o vlastnú budúcnosť, o svet práce. Aj identifikácia svojich vlastných ako keby schopností, na čo viem veľmi dobre, na čo mám, na čo asi nemám, také sebapoznanie. To sú všetko zložky adaptability a niektorí ľudia majú naozaj vysokú mieru adaptability. Týchto sa vyhorenie naozaj až tak veľmi netýka, pretože vedia, že ako náhle by toto prestali robiť, môžu robiť akékoľvek iné veci na svete, v akejkoľvek inej oblasti. Tá vysoká miera adaptability spôsobuje to, že ich to proste mysne, že ich to minie to ohrozenie tým burnoutom. Sú ľudia, veď to poznáme aj z akademickej pôdy. A teraz sa nechcem nikoho dotknúť z mojich kolegov, ale oni sú aj v pomáhajúcich profesiách, aj sociálne pracovníčky, aj hocikto iný. Aj kuchárka v škôlke, ktorí si povedia, že musím tu byť, musím tu pracovať, aj napriek tomu, že nedostávam dostatočný feedback, aj napriek tomu, že ma to vyčerpáva, že už túto prácu asi nenávidím, ale veď ja nič iné v živote nedokážem robiť. Ja nič iné nedokážem robiť, lebo som vyštudovaný psycholog? Nie, ja môžem robiť čokoľvek chcem. Čokoľvek. Čiže toto je jeden z rozmerov, ktorý zrejme bude hrať kľúčovú úlohu pri ďalších štúdiách v rámci výskytu burnoutu, a to je miera adaptability u človeka. Ak môžem ešte teda, pán Šavel, otázku z aplikácie Slido. My sme sa rozprávali teda o tom, že šéf by si mal všímať tie signály u zamestnanca, ale vie pomôcť aj samotný zamestnanec svojmu šéfovi, zamestnávateľovi? Taká záľudná asi otázka, ale napadla ma tiež jedna súvislosť so supervíziou. Také odkrytie napríklad toho, čo zamestnávateľ prehliada, nevšíma si, nevenuje tomu pozornosť a je to dôležité pre zamestnancov. A tí zamestnanci sa v tom priamom kontakte cítia neistí alebo nemajú dostatok sebavedomia a odvahy k tomu, aby upozornili na niektoré možná aj jeho nejaké možná tie postupy pracovné a manažovanie a tak ďalej. A mne sa stáva v supervízii, že často tie potreby
tých supervidovaných prenáša ten supervízor po splnomocnení, ale tej skupiny tomu vedúcemu zamestnancovi. Čiže ja tomu hovorím taká mediačná funkcia supervízie, kedy sa sprostredkujú proste aj na základe ale etických princípov, čiže žiadne etiketizovanie, kto čo povedal a prečo a tak ďalej, ale tá téma sa sprostredkuje tomu vedúcemu zamestnancovi a potom proste dochádza možno práve k tomu, čo vy hovoríte, že ten zamestnanec by nejakým spôsobom mohol nejak napomôcť tomu, aby lepšie fungoval ten manažer vo svojej vedúcej funkcii v tom riadení alebo v nejakých procesoch, ktoré sú nastavené. Takže toto ma napadá z tej mojej skúsenosti a osobne si myslím, že otvorená komunikácia, zdravé prostredie, firemná kultúra, neziskové organizácie by mali vytvárať, a to prostredie neziskových organizácií by mali vytvárať a myslím si, že aj vytvárajú, keď sú takéto tie podmienky naplnené k tomu, že je tá komunikácia otvorená, že dá sa kultúrnou nejakou efektívnou komunikáciou bez agresivity, manipulácie a tak ďalej komunikovať aj s tým vedúcim zamestnancom. Ja si myslím, že to je tiež legitímne. Záleží ale teda, kto je ten vedúci zamestnanec. No, v tej štátnej správe si to veľmi neviem predstaviť, to poviem otvorene. Takže ako je pravda, že áno, že toto by malo fungovať, že je to vlastne takisto ako riešenie možno toho, čo prežíva vlastne ten zamestnanec a čo môže ovplyvniť v tom fungovaní ten manažer. Takže tak. Jednu vec k tomu chcel povedať, keď sme sa bavili a pán profesor hovoril o tých zamestnancoch, tak to je taký jeden rozmer, že keď je nejaká nezisková organizácia, alebo aj organizácia, to je jedna, že veľká, kľudne to môže byť niečo aj ziskové. Ale že keď má dobrovoľníkov a pracujú v tej organizácii dobrovoľníci a má naozaj že schopných vedúcich pracovníkov alebo aj poloschopných, to je možno, že asi aj tak jedno, keď sa držia nejakých kľúčových zásad, tí vedúci pracovníci, tak ten dobrovoľník ako keby, že nikdy nevyhorie počas tej práce. Že on dokáže túto prácu robiť aj keď za to nedostáva ani cent. Je to kvôli tomu, že tí dobrovoľníci dostávajú intenzívnu, pozitívnu spätnú väzbu za každú aj malíčkosť, dostanú ďakujem a toto ako keby, že v dnešnej dobe vymizlo, pretože sme si prestali dávať, povedzme to, že feedback alebo nejaké poďakovania aj za bežné veci. Len to bežné veci nie sú. Len my si myslíme, že je to normálne, že to je bežná vec, tak nebudem za to ďakovať. A to nič, čo robíme, nie je bežné. Aj keď si myslíme, že je to možno že bežná vec, že sme si na to zvykli, že to je nejaká norma, že to je normálne, že na čo by som za to mal ďakovať, tak to je teda riadna hlúposť. Proste ďakujeme si a dávajme si pozitívnu spätnú väzbu za každú jednu vec. No a takýto človek, ktorý je dobrovoľník v hociakej organizácii, on to dostáva. Dostáva pozitívnu spätnú väzbu, častokrát aj za normálne, bežné veci. Čo je super a čo ho tam drží pri tej práci aj napriek tomu, že za to nedostáva ani korunu. Čo sa potom udeje? On sa potom zamestná niekde, možno, že aj v tom istom odbore. Ale z pohľadu toho zamestnávateľa alebo vedúceho pracovníka, no na čo ja by som ti mal dávať pozitívnu spätnú väzbu za každým razom, za každú jednu vec, čo je náplňou tvojej práce. Veď ty každý mesiac, na konci mesiaca alebo na začiatku mesiaca dostaneš za to peniaze. To je tvoja náplň práce, dostávaš za to peniaze. Tým pádom
ukracujeme ten ľudský rozmer v rámci toho, tá pozitívna spätná väzba, o ktorej som hovoril už na začiatku, je naozaj veľmi dôležitá. Aj napriek tomu, že človek za to dostáva peniaze. Neberme to tak, že robí niekto niečo a je spokojný, lebo za to dostane peniaze. To je tiež jeden taký malý point, ktorý je veľmi dôležitý. Hej. Aj napriek tomu, že za niečo niekomu dávame peniaze, neznamená to, že mu nemáme ďakovať a priebežne a pravidelne poskytovať aj pozitívnu spätnú väzbu. Lebo len to od toho zamestnanca v podstate u nás drží. Naozaj dnes je taká doba, že na nášho zamestnanca čaká 11 ďalších. Nie je to tak, že 11 ľudí čaká na jeho miesto. Ďakujem za doplnenie. Ja ešte ostanem ešte pri aplikácii zo slajda. A to je otázka pre oboch. Prečítam ju tak, aby ste ju pochopili, ale je vidieť, že túto otázku chcú zodpovedať viacerí. Ako mužovi sa to ťažšie číta, ale zase takúto vážnu tému nechcem zľahčovať, ale píše sa tu. Muži berú veci viac light. Všetko zľahčujú. Doma aj v práci. Žena naopak máka na záchrane vzťahu, aj v práci vychováva deti, ako to ustať. Môžete sa dohodnúť, je to otázka na oboch. No, akože dalo by sa to preložiť k tomu, že k syndromu vyhorenia väčšie predpoklady majú ženy ako muži. Asi. Čiže tam ten taký osobnostný rámec a vlastne to, ako je to nejak ukotvené, aj nejak antropologicky, že ženy vždy boli tie, ktoré sa starali, pomáhali a tak ďalej. Čiže toto funguje. Tá zodpovednosť, áno, tiež by sa dalo povedať, že to sú také tie osobnostné rámce, ktoré asi patria viacej matke, tá starostlivosť takisto, čiže tá zodpovednosť takisto, čiže je pravda, že potom zrejme vychádza to, že v tom rodinnom prostredí by mala si vedieť manželka alebo partnerka nejak usporiadať ten režim tak, aby bol účastný aj ten partner na tom, čo sa deje doma. Čiže áno, rodinné zázemie určite je veľmi dôležité ako preventívny prvok spúšťaču syndromu vyhorenia. To je pravda. A aj s tým som sa stretol, proste tie povinnosti, keď si zoberiete ešte manžel tejto supervidovanej, chodil na kamione, ona robila v sociálnych službách, mala 2 deti a ešte navyše bývala u svokry. Čiže ten manžel tam nebol, ona mala svokru, mala 2 deti, ktoré nejakých 7 a 5 rokov asi, chlapci, no tak viete si predstaviť, pod akým tlakom asi bola. A samozrejme, že v tej práci, ako to prostredie a proste práca so seniormi, síce by sa dalo povedať na prvý pohľad, že taká jednoduchšia, lebo proste už tí seniori sú takí proste menej možno aktívni, ale tie potreby sú tam, základné životné potreby a to naplňanie sú a to očakávajú. Navyše to očakávajú a veľmi prísne monitorujú aj rodinní príslušníci. Čiže skutočne akože pod tlakom aj táto pani bola a tam ako... Áno, ja osobne si myslím, že aj z tohoto, ako teraz som nad tým uvažoval, a poviem pravdu, že som sa nad tým nezamýšľal, ani som nejaké štúdia nečítal k tomu, ale väčší predpoklad vzniku syndromu vyhorenia určite u žien aj z týchto dôvodov, ako som to ja aj z tej poslednej skúsenosti vnímal. Takže možno, že je potom otázka toho rodinného prostredia a ako si to zmanéžovať, dokázať nejak vykomunikovať vlastne aj tie povinnosti toho partnera, manžela v tej rodine. No, asi mne z toho toto vychádza a vy zrejme, pán kolega, budete mať
možno ešte nejaké indície, že ako je to s tými ženami vlastne a syndromom vyhorenia a s tým, že ako oni vnímajú aj tú zodpovednosť a tie povinnosti, tak je pravda, ja to takto vidím. No. Ja pracujem teraz v poslednej dobe s jednou takou špecifickou oblasťou, teda s ľuďmi zo špecifickej oblasti, ale tiež dajme tomu, že je to nejaká pomáhajúca profesia alebo poslanie. A toto by som si myslel, čo práve teraz povedal pán profesor, že to naozaj môže byť veľmi rizikové a ľahké vyhorieť v práci, pokiaľ ďalšiu prácu mám doma a nie je veľmi jednoduchú. To znamená, že mať ako keby zodpovednosť za starostlivosť o domácnosť, výchovu detí a všetky možné ostatné domáce práce. Čo sa deje v praxi, je to, že mi klientky, ktoré naozaj pracujú veľmi veľa a mentálne, mi hovoria, že konečne som v práci. Že si tu oddychnem. Že si tu vydýchnem. Pokiaľ je to tak to doma naozaj majú veľmi ťažké. Ale na druhej strane je to moment, ktorý ako keby zabráňuje vyhoreniu v práci. Bohužiaľ, to môže spôsobiť naozaj vyhorenie v tej inej práci a doma. Tam môže byť problém, pokiaľ je to takto nastavené a takto to funguje. Je to taký paradox, že práca je niečo, čo oslobodzuje. Že som konečne rada, že môžem ísť do práce. Že nechcem absolutizovať a povedať, že každá jedna učiteľka, pretože neabsolutizujeme, ale veľa učiteľiek na základných aj na stredných školách, keď príde september, urobia konečne som v škole, konečne som v práci, konečne si oddychnem. Aj napriek tomu, že to nie je jednoduchá práca. Takže toto môže byť skôr moment, že vyhoríte v rámci starostlivosti o rodinu, v rámci rodinného prostredia, ak to je takto nastavené. Možno, že to treba nastaviť inak, ak to tak cítite, že na všetko som sama, všetko robím sama, že sa iba ja starám od detí. S ničím mi nepomôže ten môj manžel, tak si skúsme položiť otázku, či v tomto prípade, keď to takto formulujeme, či naozaj aj my neabsolutizujeme. Či naozaj s ničím vám nepomôže. Aj keď to je pravda, že málo pomôže, ale s niečím predsa len. Tak sa chyťte toho vo vlastnej hlave, aspoň malých pozitívnych vecí, ktoré existujú a na nich budujte. A niekedy to je veľmi ťažké, keď príde klientka a povie, že môj manžel ma stále bije. A od tej absolutizácie ju potrebujeme odtiahnuť. Neabsolutizujme. Ako stále vás bije? Teraz sedíte tu pri mne. Aj teraz vás bije? Nie. A kedy vás ešte nebije? Keď som u kamarátky, alebo keď idem behať, alebo no vidíte. Tak sa skúsme držať v nejakých pozitívnych veciach, ktoré nám pomáhajú a kedy sa to nedeje. Aby sme sa nefixovali na tie negatívne veci. Je jasné, že to máte ťažké. Je jasné, že to máte ťažké a môžem povedať, že asi aj ťažšie ako my. Možno, že je na tom čosi pravdy, že my to berieme ako keby, že takto, keď si dobre pamätám, lajtovo. Ale čo keď to len tak vyzerá? Že berieme lajtovo iba vaše priority? A čo keď vyberiete lajtovo naše priority? Dobrý deň. Tak skúsme nejakým spôsobom si vybrať to pozitívne, čo si ešte vieme dávať a toho sa držať a na tom budovať. To je ďalší rozmer, kedy si ľudia majú tendenciu všímať negatívne veci, fokusovať sa na to, že čo nefunguje a čo by trebalo opraviť. A toho je strašne veľa. Strašne veľa
je veci, ktoré nefungujú. Strašne veľa je vecí, ktoré treba opraviť. Ale skúsme pozerať aj na to, čo naozaj funguje, čo je fajn, čo nás baví, kde si navzájom pomáhame, kde sa navzájom vieme tešiť. Že sme sa ako keby v rámci toho tlaku byť dokonalí, ktorý tu už bol spomínaný, snažíme vyriešiť všetky problémy, ktoré máme a zrazu sa môžete aj vy pristihnúť, že riešite len to, čo treba vyriešiť a čo je zlé. Vôbec sa nezamýšľate nad tým, že čo je fajn. Nehovorím, že to máte doma OK, ale určite nájdete minimálne jednu vec, ktorá je super. Keď sa niekedy pýtam najmä mladých, alebo napríklad aj svojich detí, nepýtam sa, že ako bolo v škole, alebo čo bolo v škole. Pýtam sa, že akú fajn vec si dnes v škole zažil. Že čo bolo, že najsuper, čo bolo, že funny dnes v škole. Povie, že nič. Takže čo bolo na tom dnešnom dni úplne, že najlepšie. A hľadám, lebo zažil, verím, že strašné peklo. Niekedy väčšie, niekedy menšie, tak ako každý jeden z nás počas dňa. Ale stále jednu vec vieme nájsť, ktorá bola super. Či už si urobili srandu z učiteľky, tak toho sa chytím potom. Alebo že dnes vôbec nič nebolo dobré. Vôbec nič. Najlepšia vec na dnešnom dni je, že som konečne prišiel domov. To je super tiež, toho sa tiež chytím. Že sa chytajme tých pozitívnych vecí aj napriek tomu, že je ich málo. To už som uletel trošku, pardon. Nie, vďaka. Ja mám teraz ešte ťažšiu otázku pre vás oboch, tak pokojne sa po prečítaní dohodnite, kto odpovie prvý, ale opäť je to z aplikácie Slido. Pri zvládaní vyhorenia môže mať akú úlohu pri tomto priebehu mať vzťah s Bohom? Čiže ešte raz, aby som to položil, alebo neviem, či ste pochopili, lebo formulovať otázky, tak pokojne alebo pán profesor, ak môžete. Tak. No, kľudne, pán. Počujeme sa, dobre. V rámci syndromu vyhorenia, v rámci akejkoľvek veci, ktorá je, stále to môžeme vo všeobecnosti nazvať, že je to, že máme nejaké ťažké obdobie, že sa cítime zle. Lebo ten človek sa naozaj reálne aj pri burnoute, aj pri iných veciach cíti zle. Je mu ťažko. Je mu ťažko a dôležité je, či máme vybudované ako keby, že mechanizmy, teraz to poviem trošku akademicky, ale asi tomu porozumiete, mechanicky na zvládanie náročných situácií životných. Niekto si ide zabehať. Niekto ide si zaliesť na skalu. Niekto ide na bicykel, niekto si pustí dobrú hudbu. To všetko zdroje zvládania náročných životných situácií. Ak je zdrojom zvládania náročných situácií nejaká kontemplácia, nejaký vzťah s Bohom, nejaký rozhovor s Bohom, aj keď je iba vnútorný a pomáha, tak je to OK. Všetko, čo nie je choré a čo nám neškodí, je v poriadku. Všetko, čo neoddiaľuje ten problém alebo tú ťaž, je v poriadku. Pretože návykové látky, napríklad niekto siaha po alkohole, to je, že to proste len na chvíľu sa nám uľaví, na chvíľu necítime nič, cítime pohodu, keď napríklad siahneme po alkohole, ale to nezmizne. Potom sa to naspäť vráti. My sme to aj nevyriešili, len sme to nie úplne šikovným a zdravým spôsobom ako keby, že oddialili ten problém, neriešili, utlmili. Je lepšie využívať nejaké iné prostriedky. To isté napríklad je aj u mladých ľudí so seba poškodzovaním. To je tiež jeden zo zdrojov zvládania náročných situácií, pretože sa žiadnemu inému nemali možnosť naučiť alebo nemajú k dispozícii. Nevyužívajú. Je to pre nich najjednoduchší spôsob. Nie je to o tom, že by im to robilo dobre. Je to o tom, že tiež aspoň na chvíľu necítia nič. Aspoň mi to tak popisujú, keď s nimi pracujem.
To znamená, že to nie sú úplne šikovné a zdravé spôsoby zvládania emocionálne náročných situácií. A vzťah s Bohom podľa mňa je úplne v poriadku a je zdravý, ak funguje. Ak to nezasahuje do rodiny, neovplyvňuje to negatívne vzťahy v rodine, je to v poriadku. Ja sa pridám tiež ku kolegovi. Je pravda, že keď si uvedomíme, že ako my fungujeme, alebo fungujú naši klienti a že vnímame ten rozmer samotného človeka, existencie holisticky, že je to biopsychosociálna, spirituálna nejaká konzistentnosť, čo je ideálne, ale vždy môže tá jedna z tých zložiek byť preferovaná aj v rámci syndrómu vyhorenia, proste práca v rámci sociálnych vzťahov, práca v rámci svojho zdravia, práca v rámci nejakej psychohygieny. A ten prvok aj spirituálny ja považujem tiež za dôležitý a si myslím, že to je už individuálne, ako človek je v kontakte práve s týmito možno jednotlivými zložkami aj v rámci prevencie toho syndrómu vyhorenia, že ako zvládať vlastne tento prvok. Čiže taká inklinácia k tomu duchovnému rozmeru je asi individuálna, ale prikláňam sa tiež k tomu, že pokiaľ neovplyvňuje, nezasahuje do nejakých vzťahov v rámci tých sociálnych väzieb v rodine napríklad, alebo aj v kolektíve, čo by mohlo narúšať, tak je to úplne ideálny taký prvok nástroja, veľmi prospešný. Takže tak to je asi. Neviem, či pán Čema chce niečo doplniť, alebo si len berie mikrofón. Ale mne ešte napadla otázka, keď sme riešili rozdiel medzi, alebo teda respektíve ten syndrom vyhorenia, ako zvládajú muži a ženy. Ako to je pri mladších, alebo teda dáme, že aj tú generáciu Z, pri tých mladých ľuďoch, že majú väčšiu predispozíciu vyhorieť ako tá generácia pred nimi? Je ten fenomén taký, lebo rozprávali sme sa o tom, že dneska si myslia, že práve všetci na nich čakajú, že oni sú tí, ktorí si zamestnateľia sa budú o nich byť. Ja možno, že presnejšiu odpoveď vám poviem o 2 mesiace, pretože momentálne testujem výber reprezentatívny z populácie aj jednej, aj druhej, aj z Y-ky, aj zo Z-ka a testujem ich úplne, že mimo kontext burnoutu, ale testujem ich v rámci miery adaptability. Je veľký predpoklad, že budú výrazne adaptabilnejší. Oni to sami už aj takto verbálne deklarujú, len to potrebujeme ešte odmerať, ako to je. Ako náhle sa necítia v práci dobre, tak končia a idú niekde inde. Hej, že je možné, že budú trošku odolnejší. Aj napriek tomu, že ich označujeme, alebo sú označovaní za menej odolnú generáciu, že nič nevydržia a tak ďalej, ale v tomto majú ako keby jasno. V tomto je táto nastupujúca generácia OK s tým, že nemajú problém vyhľadať psychologa, nemajú problém vyhľadať pomoc. Pri tej staršej generácii stále to je tam existuje nejaká stigmatizácia, že nemôžem ísť ku psychologovi, alebo čo keď uvidia, že idem na spoveď, hej, alebo čo keď uvidia, že idem ku psychologovi, alebo že idem niekde k urologovi, hej, že sa ako keby, že hanbia za to, že idú vyhľadávať pomoc, táto Z-ková generácia s tým nemá vôbec žiaden problém. Oni si ako keby, že naozaj aj napriek tomu, že čo všetko robia a že je tu pri určitom období, momentálne sú to, myslím, že nechcem to takto špecifikovať, ale sú to prelom základná stredná škola. Sú to ľudia, ktorí do veľkej miery viac ako inokedy sa seba poškodzovali, naozaj majú veľký záujem o seba a o svoje zdravie a záleží im na sebe viac ako tým starším generáciám. Možno len sa tiež prikláňam, lebo nejaké výskumy neboli robené práve, že by porovnávali syndrom vyhorenia
u mladšej generácie nestretol som sa s tým, alebo u tých, ktorí nepracujú. Čiže väčšinou sa to spája s profesiou, ale čo bolo zaujímavé, to jeden nemecký autor Marun, keď proste robil výskum ohľadom syndromu vyhorenia, tak je zaujímavé to, čo som už asi aj spomínal na začiatku, že práve tí začínajúci profesionáli, čiže tá mladšia generácia, ale už profesne ukotvená, tam bola väčšie percento vzniku toho syndromu vyhorenia, takže to možná, ale to je ukotvené už do profesie, čiže tá mladšia generácia, ja sa tiež k tomu prikláňam, asi tak toto nejak vychádza, že sú odolnejší, sú akčnejší, myslia viacej na seba, čo môže byť tiež teda také zaujímavé, že je tá odolnosť asi väčšia. Takže. A to je o tom entuziazme, tam je asi skôr tá korelácia s tým, ten vek a miera burnoutu kvôli tomu entuziazmu, s ktorým nastupujú do tej práce. Nech už je to akákoľvek oblasť. Proste kňaz, ktorý má 60 rokov, tak aj keď mu príde na prijímanie z 50 ľudí, ktorí sedia ja som grékokatolík, máme cerkov, vy máte čo? Kostol. V kostole, tak keď mi prídu 4, tak bere OK. A taký mladý, ktorý teraz nastúpil po seminári, tak si povie, že teraz ja budem mať také kázne, že tu budú všetci v rade stať, čo sedia. Hej, no samozrejme, že potom sa stretne s tým, že je frustrovaný, že som to tak nedarí, aj napriek tomu, že robí všetko preto, aby sa mu to podarilo. Čiže je to tá mladosť spojená s potrebou vysokého výkonu a tým entuziasmom a perfekcionizmom. Toto sú také našľapné míny, ktoré hneď na začiatku spúšťajú ten burnout u niektorých. Áno, lebo môže tam prísť k tomu, že vysoké očakávania a potom tá konfrontácia s tou realitou aj s podmienkami, napríklad v práci a tak ďalej, že aj to bol dôvod toho, že prečo on poukazoval na to, že ten syndrom vyhorenia práve u tých začínajúcich je teda vyšší. Mňa by úprimne zaujímalo, že ak už som teda v tom procese, že som sa vyliečil a pravdepodobne som zmenil prostredie, aj pracovné prostredie, aj inú náplň, tak ťahalo by ma to späť do tej pomáhajúcej organizácie, kde som predtým vyhorel. Nie možno do tej konkrétnej neziskovej organizácie, ale že zase by som pomáhal a slúžil. Tak môžem do toho ísť, alebo je tam predispozícia, že opäť by som k tomu padol. Tá otázka smeruje, že či môžem urobiť niečo inak, aby som sa tomu vyhol. Bol by som rád, keby súčasný trend bol taký, aj do budúcna, aby sa ľudia nefixovali iba na ako keby, že jedno povolanie. Aby mali, nazvime si to akokoľvek chceme, aby mali zadné dvierka alebo niečo popri zamestnaní, čo ešte vedia robiť, nemusíme mať, nikde nie je napísané, že musíme robiť jednu vec na 100% úväzok. Môžeme predsa niekde inde mať 20% úväzok, niekde 80%, v oblasti, kde nás to ešte baví, alebo už baví, v oblasti, kde cítime, že potrebujeme si trošku viacej oddychnúť. Je to absolútne normálne. Tak funguje v podstate aj sabatikál. Keď človek oddychne, načerpe nejaké nové sily, prehodnotí a pokojne sa vráti do tej istej práce, ktorej zistil, že sa trápi a nefunguje. Že zistí počas toho sabatikálu, zase je to o introspekcii a o spoznávaní samého seba, na čo mám, na čo nemám, kde sú moje hranice, kde sú moje limity. No toho sa budem držať, toto je môj výkon, ja nemusím byť najlepší na svete. Jednoducho, na toto mám a tým pádom takto to budem robiť, ak to ostatným stačí. Aby sa zbavil človek toho perfekcionizmu a dosahovaním tých najvyšších výkonov, aby nedával sám na seba taký tlak. Lebo ten burnout v prvom rade spúšťa si človek sám, že sám na seba vyvíja tlak, že sám seba tlačí do nejakých extrémnych výkonov. Byť dokonalý, perfektný, najvýkonnejší.
Ja možno len dve vety k tomu, že ja stále vnímam ten spúšťač syndromu vyhorenia aj podmienkami, v ktorých teda ten profesionál pracuje. A keď by sa mal vrátiť, tak určite by mali byť zmenené podmienky toho prostredia, v ktorom pracuje, alebo otázka nejaké konštelácie tých zamestnancov, že tá cieľová skupina pre ňoho by nemusela byť, ani aj s tým mám skúsenosť, že nebola rozhodujúca cieľová skupina, ale to, ako sa zmenila atmosféra v tej organizácii, ako sa tam zmenil možno ten manažment a tak ďalej, ako vlastne aj ten kolektív ho dokáže prijať a že ten kolektív pre ňo bol dôležitý. Čiže keď návrat, tak záleží, že ako sa zmenia aj tie externé nejaké rámce toho, čo boli príčiny toho syndromu vyhorenia. Takže tak. Ešte by som dal takú predposlednú otázku v tom procese uzdravovania, že aké sú také alebo najhlavnejšie alebo najdôležitejšie kroky v tých prvých týždňoch v tom procese. Keď napríklad ja už by som vyhľadal tú pomoc, tak aby som sa naozaj, nechcem povedať, že nakopol, ale presne ako ste vy povedali, že hľadali pozitíva tam, kde sú. Čo je najdôležitejšie v tých prvých dňoch alebo mesiacoch? Nájsť správne a zdravé mechanizmy na zvládanie záťažových situácií. Zisťovať a zistiť a uvedomiť si, že čo mi pomáha, keď mi je ťažko. Uvedomiť si, že keď mi je ťažko, tak najhoršia vec je, že ostanem sám a nikomu to nepoviem, pretože ja som vždy všetko vyriešil a aj toto vyriešim. Nie. Jednoducho to tak nie je. Čiže nebyť sám, keď prídu ťažké stavy a v rámci seba poznania identifikovať, čo mi pomáha zvládať emocionálne náročné situácie. Nikto z nás, ani z nás psychológov, vám nemôže povedať, že čo by ste mali robiť. Pretože vy, každý jeden, ste expert sám na seba. Nemôžem vám povedať, že chodte bicyklovať, alebo že chodte sa porozprávať s manželom. Tak mi poviete, že sa zbláznil, však s ním sa nedá rozprávať. Zase nejaká iná žena to povie, že áno, že to mi funguje, hej? Že každému funguje niečo iné. Niekomu funguje, ako to hovorila doktorka pri svojej prezentácii, niekomu funguje teplá sprcha. Nemôžem povedať, že chod si dať teplú sprchu, lebo ja teplú sprchu neznášam a ja milujem studenú sprchu. Každému niečo iné. Vy ste každý expert sám na seba, len sa treba spoznať a treba skúšať nové veci, čo mi funguje a čo mi nefunguje, čo mi robí dobre, čo mi nerobí dobre. A hľadať práve tie situácie, ktoré sú pozitívne a ktoré mi pomáhajú zvládať náročné situácie. Je ich množstvo. Ale či už z pohodlnosti alebo z pracovného a rodinného vyťaženia nemáme možnosť ako keby vyskúšať a absolvovať tie možnosti, ktoré k dispozícii máme. Takže to sú tie také veci. Nebyť sám a spoznať sám seba, čo mi pomáha zvládať náročné situácie. Pretože nemôžeme čakať, že prídeme niekde a niekto nám dá recept, že toto rob a budeš OK. Tak toto nefunguje. To proste vy musíte pracovať sami na sebe. Každý jeden človek musí pracovať sám na sebe. A to je celé. To má v podstate... Nechcem to takto škaredo povedať, že vám nikto nepomôže, pretože pomoc existuje, ale či už prídete za psychológom alebo za niekým iným, je to stále o tom, že je to, čo teraz máme. Ideme do zimy, že? Tak chcete na leto byť vysekaný a mať six-pack a mať dobrú postavu, tak idete k fitness trénerovi a fitness tréner vás bude viesť a bude vám hovoriť, aj čo jesť alebo nejesť a ako cvičiť a že by ste si mali zistiť, že čo vám najviac vyhovuje, aké cviky, to, čo vás bolí, tak toto nerobte,
pričom sa cítite dobre, tak takéto cviky môžete robiť. Ale vy keď to sami nebudete robiť a sami nebudete cvičiť a sami nebudete kontrolovať svoju stravu, tak v lete budete vyzerať inak, ako by ste chceli. On to za vás neurobí sám. On vás len k tomu vie naviesť. Tá celá práca je na vás. Čiže je to o sebapoznaní a práci na sebe. Presne ináč, akože tie posledné slova, to, čo je charakteristické pre pomáhajúce profesie. My vidíme všade klienta, jeho problémy, jeho riešenie, všetko proste nás zaujíma, čo jeho obklopuje, ako to s tým súvisí a nemyslíme na seba. A možno, že to sebapoznanie je takou výzvou proste, aby sme sa orientovali na seba, nie v rámci egoizmu, ale sebapoznania. A potom môžeme aj nastaviť proste tie možná cesty, ako zvládať náročné situácie, ako predchádzať syndromu vyhorenia. Čiže charakteristické pre pomáhajúce profesie, že otváram sa pre iných ľudí, ale zabudám sa otvoriť možno vo vnútri v sebe samom. Tak to je možno, že tak pekne už mám takú tendenciu ti týkať. Ja som Milan. Ja som Vládol. Lebo my sme sa len teraz videli pred chvíľou, teda pred hodinkou a pol, ale veľmi dobré mi toto Za hodinu tu vznikol vzťah. No. To ma teší veľmi, pani. Tak ak by som vás mohol poprosiť na záver, ale ja si myslím, že aj toto bolo celkom hlboké, ale takú myšlienku, čo by si dneska naši hostia mohli odniesť z nášho panelu a týmto tak aj ukončíme. Tak ja začnem a ty ako profesor tomu dáš takú profesorskú bodku. Na záver, v rámci toho, čo tu odznelo, by som veľmi rád zdôraznil to, že sa viacej počúvajme, ale viacej počúvajme takže sami seba. Čo cítime, ako sa cítime, zisťujme, čo sa s nami deje, pracujme aj sami so sebou. Spýtajme sa samých seba, že ako sa teraz cítiš, a ak sa cítiš zle, že čo by ti pomohlo. A nezabúdajte pri tom, že len pri tomto to naozaj nemôže ostať. Že ak sa cítite naozaj zle, buďte s niekým, buďte pri niekom a skúste to, čo ste vy identifikovali a čo ste sami sebe povedali, skúste to niekomu povedať. Niekomu, komu dôverujete. To je dôležité. A keď sa náhodou, že niekto taký nájde, tak mu to určite povedzte. Skúste ľuďom, ktorí sú okolo vás, dávať spätné väzby, pozitívne. Kedykoľvek sa to bude dať, vždy to robte. Oceňujte a oceňujte ľudí, ktorí sú okolo vás. Ak to sami nedostávame, tak iba takýmto spôsobom, že budeme my okolo seba ľudí oceňovať, možno, že sa to niekto naučí a to ocenenie dostaneme aj my. Inak to bude veľmi ťažké. Ale dovtedy, pokiaľ to príde, tak skúste oceňovať aj sami seba. Skúste na konci každého dňa si dať nejaké malé ocenenie, niečo, čo vás poteší. Môže to byť hocičo. Môže to byť dobrá kniha, niečo dobre si navarte, niečo zjedzte, choďte sa prejsť, niečo, čo vás naozaj poteší. A skúste nad tým, čo si dáte večer, alebo ako sa oceníte, skúste nad tým rozmýšľať už od rána. Tým pádom si viete trošku hacknúť svoj mozog, že už od rána budete myslieť aspoň minimálne na jednu pozitívnu vec, ktorá príde na konci dňa a ktorú si dáte vy sami. Môže to byť drobná čokoládka, nemusíte si každý deň kúpiť Vuitton, kabelku alebo Ferrari, ale niečo naozaj drobné, čo vás poteší a myslíte na to od rána. Ďakujem. Ja by som, možno ešte ma napadlo teda, že jak je dôležité v tom kontexte, čo si hovoril, podporovať dobré vzťahy, usilovať sa o dobré vzťahy, harmonizovať vzťahy v tom kolektíve, ako to je dôležité dokázať počúvať toho druhého, vnímať, čo sa s ním deje, čo prežíva, a takisto aj sprostredkovať tie svoje proste nejaké zložité situácie, okolnosti. A
to si myslím, že v tých dobrých vzťahoch by toto malo byť také úplne legitimné a prirodzené. Takže to je možno tiež taký môj podnet k tomu, že tie vzťahy sú dôležité a vytvárajú ten rámec potom aj pre to oceňovanie a vedieť aj prijať ocenenie, čo teda často kývneme len rukou a nevieme sa potešiť z toho, keď nás druhý ocenia, no tak potom nás nebudú oceňovať. Takže aj toto je dôležité asi sa naučiť. Tak toľko asi ďakujem. Ešte poviem takú malú diagnostickú vec, keď to tu tak už naznačil pán profesor, že skúsme sa zamyslieť nad tým, že ako je na tom naše sebavedomie, keď nevieme poďakovať za kompliment. To je také, že najzákladnejšie, asi najjednoduchšia diagnostika miery sebavedomia. Že keď nám niekto dá kompliment, tak nepoďakujeme. Keď niekomu dáte kompliment, Ľudská, máš pekné vlasy. Ľudská poďakuje, pretože má dostatočnú mieru sebavedomia. Ďakujem, Vlado. Ale keby mala nízku mieru sebavedomia, nepoďakuje a začne rozmýšľať, čo mám s vlasmi do frasa. Mám ich dobre, mám ich zle? Nepoďakuje za kompliment. Človek, ktorý má príliš vysoké sebavedomie, povie, ďakujem, viem. Čiže to je taká malá diagnostická vsúka. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za túto súku. Rozprávali sme sa s pánom doktorom Čemom a s pánom profesorom Šavelom a ešte taká malá poznámka, ale zároveň aj pozvánka pre tých, ktorí tu ostávate aj zajtra a zaujala vás táto téma, tak sa môžete zúčastniť workshopu pána profesora Šavela o 14. hodine. Týmto vás pozývame srdečne ku kavičke a stretneme sa o 15. hodine s tým, že budeme sa rozprávať alebo počúvať inšpiratívne príbehy a osobné výpovede z prvej línie. Ďakujeme veľmi pekne.